No a teraz tu je vyčištená, ale to treba ešte čistiť. A treba takto čistiť, aby to špina nešla na fasádu. Tak celú strechu vyčistíme, to je vidno veľmi dobre tu rozdiel, kde je vyčišeno, kde a kde nie. Hovorím, pripomínam, že strechu čistím za ľuďmi, ktorí už ju vyčistili. No a jak to dobre vyčistíme? Treba ju ešte splachnúť, aby tie špiny nebolo vôbec na tej streche. Prodlžujem.